Na margo tých babiek, tak ešte taký, bol taký vtip, že presne, že poslanec zrazí dvoch ľudí na prechode pre chodcov a je verejné konanie súdne. A cez pauzu príde za sudcom, ten poslanec zapýta sa, že no, že tak čo, ako to vyzerá? Že s nimi dvomi? Veľmi zle. Ten, čo ostal zaklesnený v čelnom skle, ten dostane 2 roky za vniknutie do objektu. A toho, čo 8 metrov odhodilo, tak ten dostane 8 rokov za útek z miesta činu.